Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a tentokrát to je také info, v ktorom vám poviem, že budem natáčať ďalej. Áno, ďalej. Čiže tu je akože vidíte, bude to s Control, Half-Life, Sporečka a z Wizardu alebo Minecraftu. To je proste jedno, alebo z Assassina, keď si ho stiahnem. Toto by mohlo byť aj všetko. Budem točiť internetové hry, budú s Nexusom, nie s inými, s Nexusom, lebo on je môj najviac partner akože s natáčaním. Čiže toto bude aj koniec, ja sa s vami lúčim, dajte like, odber, s dislikeom choďte do prdele a čaute.